No ak máte pár minút, ak máte najbližšiu polhodinku ešte čas, tak zostaňte, lebo myslíme si, že sa naozaj oplatí. My sme veľmi, veľmi rádi, že tu môžeme privítať Dominiku Cibulkovú s jej radosťami a ratolestiami. Dobré ránko. Nínka a Jakubko, dobré ráno. Dobré ránko. A my sme absolútne do nich, pretože Jakubko je taký hlbavý mladý muž, ale Nínka je taký smejo a taký smieško, že celý čas sa tu na všetkých škerí a usmieva. No proste. My sme sa do vás zamilovali. Ďakujeme. Vítajte tu u nás. Ďakujeme. Ako sa máte? No máme sa úžasne. Zaklopme. Musím zaklopať, ale off the record musím povedať, že cez Vianoce tento mladý pán chorý, na Silvestra mladá dáma, 4 zuby, sa rozhodla, že jej pôjdu. Takáto je ukecaná. Ale prosím ťa. Takáto je ukecaná. Perfektné. Takže my sme 24. na Silvestra riešili teploty 39,5. Okay. Ale zúbky už idú, takže dobre. Ale inak sa máme dobre. No ale ako poviem ti, ako taký úprimný rodič, to je v pohode. Nie, ja ako taký úprimný rodič. Budujeme imunitu. Áno, tu je vodička, takto. Dobre. Ako úprimný rodič ti poviem, že včera, keď začala škôlka, tak som sa veľmi z toho tešila. Takže nám včera otvorili konečne škôlku. Koľko vydržíte v škôlke zdraví, vieš? Víš čo, práve, že musím musím povedať, že Jakub bol zatiaľ chorý minulý rok raz za rok. Wow. Fakt? Super. A tento rok tiež ceste Vianoce. Mm. Nevadí. Ale budete plakať. Vieš čo, ja ti budem robiť pokojne zberačku cumlov. Takto, ja ti to takto... Ďakujem, nehač to furt na zem. Ale však veď, keď ju to baví, tak nech sa baví. A ja som sa ťa pýtal, že koľko Nínka má 10 mesiacov. 10 mesiacov, áno. Ako ju prijal? Jakubko, no tak Jakubko je úplne, že najlepší bráchač, on ju strašne miluje. Keby si sa opýtal, možno teraz tých kamier môže byť trošku vyšišaný, ale keby sa ho normálne opýtal, že koho ľúbiš najviac na svete, tak ti povie, že Nínku. No, ale prikyvol, je ale to videli sme to, keď ste sa tu fotili, lebo je tu aj tvoja veľká opora, môžem tak tvojho pána manžela nazvať, pretože on doteraz aj držal deťurence, aj všetko, aj je tu pripravený v zálohe, keby náhodou niečo, tak nám pomôže. Áno. A keď vás fotil ako rodinku, že ste tu u nás v Teleráne, tak Jakubko sa tak zlato túlil k tomuto vyrehotanému blondiavému slniečku. On ju proste absolútne miluje. Ako dobre, stane sa niekedy, že Nínka by chcela nejakého jeho maršala, uh-huh, alebo niekoho z Paw Patrola, alebo Spidermana, tak ako vieme sa tam niekde, že ale láska, nechaj jej to, však ona ešte nevie, vedie to požičaj na chvíľku. Ale inak je úplne, že úžasný, je to úžasný brachač a Jakubko je strašne dobrý chlapec, pretože je veľmi rozumný. Uh-huh. A včera večer som mu povedala, Jakubi, chceš ísť s nami do telky? Uh-huh. Potom pojeme do školky, ale že musíš poslúchať, ránko sa zobudíme ťa, oblečieš sa, žiadne také, že nechce sami. Uh-huh. Áno, ránko vstal a prvé, čo povedal, ideme do telky, oblíkame sa. No. Super. Takže je to parťak. Máte za sebou krásne sviatky teraz, Vianoce, Silvester, príchod nového roku. Jej prvé. Áno. Tak bolo to také čarovné? Počkaj, láska, sekundu, prosím si čajík. Prepáč, láska. Jasné. Dobre, ďakujeme. Dobre. No, vieš čo, bolo to úplne úžasné. Tým, že už sme zažili s Jakubkom tie prvé Vianoce, mm-hmm, tak samozrejme také tie očakávania od toho, že ježiš, prvé Vianoce, detské, budú sa tešiť, tak samozrejme, že ona proste vnímala iba tak tie svetielka, hej, a trubičky si papala počas večere. A, mm-hmm, a bolo to už hlavne to, že Jakubko to vnímal, bolo úplne, že úžasné. Ježiško k nám prišiel, nechal u nás stopy. Prosím ťa, teraz to vidíme. Volaj u vás. My to tu máme. Teraz to vidíme aj u nás, samozrejme. Áno, aj k nám stihol. Že vraj bol predtým u vás a potom prišiel k nám. Áno, až potom. No, takže takéto stopy u nás nechal a my sme ho aj počuli. Dokonca hore na terase sme ho počuli. Povedz, sme sa ho trošku aj zlakli, ale Jakubko vedel, že poslúchal. Uh-huh. Takže Jakubko vedel, že poslúchal. Takže v pohodičke. No máme takúto ukecanú babu doma. Asi bude po mne. No, ale poďme teraz k tej veci, ktorú my sme aj avizovali. Ty si predčasom vyhlásilo, že sa však šport bol súčasťou a je súčasťou tvojho života, ale predsa len v ostatnom čase sa na plný úväzok venuješ ty svojim ratolestiam a rodinke, ale rozhodla si sa, že sa dáš späť do formy a že chceš zhodiť 22 kg. 22 kg, áno. No, takže čo kilo. Si začala robiť? Tak začala som hlavne stravou, pretože mávam veci
Nevadí. Mávam veci naplánované. A samozrejme, deti ma naučili, že pri nich sa to celkom nedá plánovať. Ale mala som taký plán, že malinku budem kojiť. Ako, nie, že ako dlho to pôjde, ale stalo som tak, že pol roka, 7 mesiacov. A už od neho som mala odskúšané, že keď proste som ich kojila, tak som potrebovala mať takú dobrú strávu, hutnú. Nemohli tam byť žiadne šalatiky a proste športovanie, nie. Takže bolo to, že mamina na plný úvezok. Bolo to hlavne, aby sa malinka dobre napapala. No a potom som vedela, že proste keď sa budem chcem dať do formy, tak ďakujeme, máme dva, tak proste začnem aj hlavne stravou, začnem sa hýbať a teda. Takže tá strava je momentálne veľmi dôležitá a tým, že už nekojím, tak si viem dovoliť rôzne dietné veci a také veci. Prečo práve 22? Prečo práve? Pretože ja chcem ísť na takú svoju váhu, ktorú som mala, keď som hrala tenis, keď som sa cítila najviac fit, kedy som sa aj páčila sama sebe. Takže ja to cítila robím... Cítila si sa dobre. Presne tak, a cítila som sa dobre. Takže ja to robím hlavne z takého... Presne, ja to robím hlavne pre seba a proste chcem som mladá baba, mám 34 rokov a proste chcem sa cítiť zdravo, chcem vyzerať zdravo a proste mám deti, ktorým sa chcem venovať a viem, že keby som si na seba nezačala dávať pozor, aby som sa vedela spustiť s tým zlým jedlom, tak proste už aj teraz som mala dosť takého toho škodlivého tuku v sebe. Dobre, a ako vyzerá teda tvoj jedálniček? Môj jedálniček vyzerá, momentálne mám krabičkovú stravu, ktorá mi veľmi pomáha, pretože tým, že ja doma nevarím, tak aj chystať si to jedlo a mať to kaloricky. Popri dvoch drobcoch je to dosť náročné. Áno, je to náročné, tým, že ja som aj presne, že nikdy nevarila, celý život som bola na kurtoch a není to nejaká moja, Michal hovorí, že v kuchyni hlavne zavadziam. takže a ja som s tým úplne v pohode, proste tak to u nás je, takže tým, že mi dojdu ráno krabičky, presne kaloricky vyvážené, toto si dám. A nič pomedzi to? Nič pomedzi to. Nemáš občas také nutkanie, nechcem to proste dodržať. Presne tak. Domi, ale 24. krabička podľa mňa neprišla. Krabička neprišla. A kto u vás teraz sa postaralo také tie vianočné jedlá? Vianočné? My to máme tak podelené, že tak manžel fantasticky varí, ale u nás moja babina, ona to stále miluje nám navariť. Jasne. A bolo tam filé, kapor, zemiakový šalát, takže proste úplne všetko, čo malo byť, ale nebolo to žiadne s prepačením prejedanie sa. Jasné. Ale proste jedno filečko, pekne zemiakový šalát a potom už postupne sme pokračovali. Super. Dokonca sme mali aj zdravé kolačiky. A ten pohyb? No a pohyb je trošku ťažší. Pretože samozrejme pri nej, pri malom, pri ňom už by to išlo v pohodičke tým, že chodí do škôlky a je to také... A je to v pohode. Áno. Tak, ale pri nej, predsa len viete, ako je to ešte s takýmto bábetkom. To je veľký brat. No tak, on sa takto stará. No a takže vlastne spojujeme to ešte trošku ťažšie, ale vždycky, keď môžem, tak si nájdem ten čas ísť do fitka a niečo urobiť, ale nie je to ľahké. Takže teraz občas sa mi stane, aj veľakrát sa mi stane, že z domu sa snažím cvičiť. A ty si sama tvoríš, aj OK, máš krabičku, ale kto radí tebe v tých veciach? Jednak stráva, pohybové aktivity a tak ďalej, lebo vieš, ako niekedy človek si je sám sebe pánom a... Veď presne to. Tak ja som celý život sa obklopovala profesionálmi. Aktuálne mi strávu robí Zuzana Lišková, ale práve kvôli tomuto dôvodu som sa zapojila do novoročnej nakopávačky, kde ma oslovil Maroš Molnár. Áno, a on ma vlastne oslovil, že domy, viem, že máš dve malé deti, ťažko sa ti určite bude chodiť do fitka, ťažko sa ti proste, viem, že máš svoju stravu, ale že nejak tak občas si niečo proste urobiť doma. A toto bude fantastická platforma na to, aby proste, kde máš všetko dokopy. No nehovor, takže áno, s Marošom Molnárom. Áno. Takže s Marošom sme včera začali novoročnú nakopávačku, kde som sa zaregistrovala, no a včera už som mala prvý tréning. A ako ti to šlo? Ale ja si myslím, že celkom fajn, ale začal som si dala tréning pre začiatočníkov. Jasne. Takže tam sú dva rôzne... úrovne. Vedia tam byť aj proste pre začiatočníkov a potom pre takých tých viacej kvázi profi, alebo pre čo sú taký zdatnejší. Ale ja som, nejdem sa zničiť, takže ja chcem pomaličky postupne začať. Takže začala som ten program pre tých začiatočníkov. Takže ty hovoríš, že ti to išlo dobre, hej? No podľa mňa super. Podľa teba áno, no. Tak mohli by sme sa opýtať Mároša samotného, že či ti to išlo dobre. Áno, ja si myslím. Mároš, ale nie, tak toto nie. Dobré ráno. Čaute, čaute, čau Fibi. Hello, dobré ránko.
No prosím ťa. Dobre, Janko. Ako to išlo Dominike na tom prvom tréningu včera? Lebo ona to zhodnotila, že jej to išlo dobre, ako to vidíš ty? No, tak keď to Dominika zhodnotila, že jej to išlo dobre, tak to tak muselo byť. Je to diplomat. Dominika je makačka, takže keď sa do niečo zahryzne, tak to má neuveriteľnú výhodu. A nie len ona, ale každý vrcholový športovec má v sebe brutálnu disciplínu. To znamená, keď si stanovila cieľ 22, tak iná vec, ako dosiahnuť cieľ 22, neexistuje. Proste tak to bude. Jasne, Maroš, však toto nie je prvýkrát, čo ty s Domčou spolupracuješ, aspoň v takejto oblasti. 22 kg. Je to náročná cesta pre niekoho? Alebo sa to dá zvládnuť? A za aký čas? No, náročná cesta je to preto, že má dve deti. Aha. Ale vzhľadom tomu, že má brutálneho manžela tak, a parádnu podporu, tak sa to dá zvládnuť a nie je podstatné, za akú dobu to Domča dá. Uh-huh. Dôležité je, aby to dala a potom to udržala. Tam takže je, či to dá za 6 týždňov, alebo to dá za... No za 6 týždňov to nedá, ona to už robí tú krabičkovú, čiže za pol roka je to absolútne reálne, aby to ona dosiahla celkovom tej dĺžke, čo začala. Pol roka je 22 kg reálnych, není to stresujúcich a Domča si to podľa mňa bude užívať, lebo si začne, zaspomína si na tie staré časy, keď potila krv a makala a teraz to bude trošku tiež to vyžadovať, také to potenie a makanie, ale ten výsledok vie, prečo ho chce. Chce sa páčiť sama sebe, chce nosiť parádne šatičky, takže sa teším. Chcem tam letiť dvojdelné plavky. Áno, ale vy sa poznáte s Marošom. Čo by sme spolu trénovali? Toto by sme mali spomenúť. Čo je to 22 kg, keď si jej pomohol o mnoho viac stupňov prekonať z toho 380. miesta na 11. Plus miesta minus. Svetového rebríčka. Áno, plus minus cca. Tak čo je to 22 kg, čo? Áno, tak ja si myslím, že ty... No, presne. Tak, no tak ešte sa vrátim k tomu, že áno, presne, ja tam mám takých tých 6 až 8 mesiacov, dovtedy by som si to chcela splniť, takže nejdem za žiadne rýchlo kvasené diety, jasne, rýchlo schudnúť a jasne potom to nabrať, takže samozrejme chcem ísť tým s tou zdravou cestou. No a ja sa na to veľmi teším, že proste Maroš mi tam bude pomáhať, je brutálny profík, my sme predtým spolu trénovali, veľmi si myslím, že si jej sedíme, no a bude to taký doplnok, doplnok také tomu môjmu ďalšiemu cvičeniu, takže... Job sem, job tam a myslím si, že je možné to splniť. Domči bude, ak nezamrzne, lebo vidím, že Marošovi vyhrieva. Maroš minus 9 a ty, čo si ešte aj v krátkom tričku vonku, ale však dobre, športovec, otužilec. Maroš, toto bude pekná premena, na ktorú sme zvedaví, držíme palce, ale sme zvedaví aj na to, že či nás čakajú aj tento rok extrémne premeny. Na obrazovkách. No, čakajú a myslím si, že diváci sa majú na čo tešiť, pretože extrémne premeny budú na jeseň, budú sa vysielať, teraz sa natáčajú. Super. Je tam veľa zvratov a prevratov, takže bude to zaujímavé, ale o tom sú extrémne premeny, že sa dosahujú extrémne výsledky a nie za krátky čas, ale za jeden rok, takže diváci sa myslím si, že majú na čo tešiť. Maroš, tam som sa mala prihlásiť. Vidíš. Maroš, ďakujeme ti veľmi pekne. To by si musela mať o 50 kg. Tak ešte dobre. Počúvaj ho. Maroš, chod sa zohriať, prosím. Všetko dobre. Ďakujeme za toto prekvapenie. Dobre, ďakujem. Čaute. Sme radi, že si tu bol s nami aspoň na diaľku. Dominika, ako ty máš vymyslené cvičenie, lebo už to spomínala aj Maroš, aj ty si to spomínala, že naozaj s tými deťmi nie je to až také jednoduché, ano, ako by si mnohí mysleli, alebo by si želali. Vieš ty cvičiť aj so svojimi deťmi? Vraj cvičíš aj s malou Ninkou, však ona je taká činečka trošku, nie? Je taká asi 90 kilová činečka, ale áno, ja si myslím, že v tomto je hlavne dôležité, že to nemôžem brať tak presne nalinajkovano, ako proste som mala celý ten môj tréning a športový život. Môžeš si niečo život naplánovať, ale prídu ti presne do toho veci, tak, ktoré priniesie život a ide po bokom. Takže áno, je to veľmi ťažké, je to veľmi ťažké sklobiť, ale presne aj keď som, ja si myslím, že všetko je o nastavení. Uh-huh. Keď sa človek proste nastaví a povie si, že toto je môj cieľ, chcem takto splniť, ale musí mať presný plán, nemôžem ísť iba tak halabala. Áno, mám presne nastavenú stravu, viem, koľko kilokalórií týždenne musím spáliť cvičením a proste tak sa... pre mňa ako bývalého športovca je veľmi dôležité sa vať
ciele. Aha. Také krátkodobé, dlhodobé. Uh-huh. A proste toto je niečo, čo ma veľmi baví. Hej? Uh-huh. Že proste samozrejme, už teraz nie sú tie ciele, to, že chcem ísť, vyhrať turnaj, makať pol roka na to, aby proste som tam presne ako podľa Maroš potila krv, ale chcem tam presne zapojiť aj do toho tú svoju rodinu a stále sa v tom trošku tak nejako nájsť. A tým, že vlastne teraz ja stále si robím srandu, že som na dôchodku aj na materskej, takže sklbiť to takto je super. Je proste stále sa niečo deje a ja som veľmi aktívny človek, takže tie výzvy ma strašne naplňajú. A hlavne, že to sama sebe dokážem. A Dominika, držíme palce. Ja si myslím, že ťa čaká krásna cesta teraz. A Maroš, vie o tebe, prvých 10 kg už je dole. No, ale to je už za 2,5 mesiaca prvých 10 kg dole. Takže samozrejme, na začiatku to ide rýchlejšie, potom to pôjde trošku pomalšie. Ale som na to pripravená. Je to výzva.